Gdzie svetlo? Dobra, chodź wodę. Co nataczasz? Pana to Bóg. A co to Jerzyk prešmintoval? Hej, ale si skakal. Čau, Maria. Ale Miša, keby som počul Kristu tam ďalej, pôjdeme ďalej skúmať? No, tiež ma napadlo, ale tam to všetko a dostane sa k našemu. Ale tam nie je Hej, hej! A Pále tam je tiež? Hej. Uj, toto bolo hnusné. Ja to pôjdem ešte náhle, ja som to už prebehol. Ja som sa ani rukami nedotýkal zem, ja som to prebehol. A jak som šiel, to púšť do vody. Ale to ide ešte ďalej. Začaj. Tam, kde bolo je svetlo. Nie, nebolo. Musíme tam. Nie tam, isto. Bolo! Tam bolo!